10. maj 2022 nad Harmanickou jaskyňou. Nádherný výhľad, milióny odtieňov zelenej. Pozrieme sa Harmanickú dolinu na stanicu Dolný Harmanec. No a čo vidíme? No tak veľa od Poľany až po tieto naše kopce tu na Pánsky diel. Toto máme aj Čebrať s nad Harmancom. Toto je úvod k Japňu, Japeň. Tieto skalky oproti sú veľmi zaujímavé, Krpcová a Kellnerová. No nebudete veriť, ale na tej skale sa mi podarilo byť. Takže bol som tam, mám tam zážitok, mám stadial video. Dám ho do tohto videa. Takže naozaj nádherná Harmanická dolina, Harmanický kráľ. Naozaj je to jedno z tých mojich najobľúbenejších pohorí. Je blízko a sú tu nádherné jaskyne, skalné útvary. Čiže ešte raz opakujem, Krpcová a ďalej Kellnerová. Aj na tej vyššej skale som bol, tam je Kellnerová. A za ňou je ešte Črkla, to je najvyšší bod Harmanického krasu, 1207 myslím, a pôjdeme skala pod Črklov, takže tá je tiež nádherná. Najkrajší, jeden z tých najkrajších výhľadov, ak budete pozerať toto celé video, tak určite tam vám pridám aj ten záznam z skaly spod Črkly, ďalej z Kellnerovej, pridám aj záznam z Krpcovej a dá sa pozrieť aj na Japeň a na tie naše kopce, ktoré sú tu dookola. Takže my to máme pod nosom a hriech je to nevyužiť a na viac takýto nádherný deň. Čiže ešte raz Harmanická jaskyňa. Sem dojete určite celkom v pohode. My sa chystáme ešte na Kotolnicu a Vápenicu a uvidíme, snáď to bude ešte krajšie, lepšie. Je to pár metrov nadmorskej výšky vyššie. No a samozrejme v tej pozadí úplne Krížna, Kráľovná Bystrických hôr, ktorú vidieť z veľa miest, 1574 metrov nad morom a kopu ďalších zaujímavých miest. Čiže Harmanický krás, 10. máj 2022. Verím, že vás poteším týmto záznamom a že sem aj vypijete niekedy. Takže teším sa na stretnutie v prírode.